Tour de Fer sa nedalo nič opakovať. A nemôžete ísť tam tým, že Podrivom brade je film. To proste existuje. Keď sme zlanili Tour de Fer, ja som vyskal od radosti. Pokračuje nová séria 10 výnimočných večerov RTVS s Pavlom Barabášom. 8. časť Živá voda s uvedením dokumentu Tour de Fer Železná diera. Dialóg s planétou. V premiére v piatok večer na Dvojke.